Marek, drž hru. Držíš se, výborně. A pojď teraz, otočíš. Otáčame výborne. Platí sa podržať akedy, to je ono. Ti pomôže, poď, poď. No vidíš, výborne, výborne. On menej vládze, poďme, poďme. Marek, zobereme si time? Ne, ešte jednu? Dobre. Myšlenka, dobre.
je glupo, že on ima što. Taj musel biti, vidite. U vreme. Taj. Nemo zbi to še pomahalo, ne da vam bi bilo žena bodni. Dobre, to je ono. To je ono, to je ono. Thank you. Výborne, Marek, výborne. Tak, tak, a ideme my hore. Výborne. Výborne. Gracias.
hráš a potom musíš 5 lopt po sebe, 4. Víš, kamera. Nazad, Tomi. To je na tých pravidlách, ale čekaj, že vyhráš 11-1, ale neznamená, že vyhráš tretí set. Tento ja som vidím, že vypúšťa, hej? Bude sa tam prejíť na tých rozhodujúcich. Krásne, výborne. Výborné, Marek. Len koniec. Len boj. 8-5 na raz. Yeah!
ono. Oj, oj, výborně, výborně. Nevadí, drž to, drž to. Marinka. Tak Marek, s Tamášom Pálom, bývalý reprezentant, ako sa ti hralo? Veľmi vlastne prvý set si prehral, aj keď si musel celý čas doťahovať. Prvý set som mu veľmi pomohol, hlavne pri dva podania som skazil a ja som mu veľmi veľa pomáhal, nevinutené chyby, takže on sa toho chytil. No ale druhý set už v mojej režii, aj tretí set už mi vychádzali servy a dostal som sa do kľudu, všetko čo som popol. Asi tak. Bolo rizikové to, že druhý set si vyhral veľmi hladko a tretí set sa hraje od 5-5. Čo bolo kľúčové, že si v treťom sete vyhral? Čo bolo kľúčové? No, že som pokračoval v tom, ako som skončil ten druhý set, že som dával dobrý servis a dával som si dobrý príjem dopredu a z toho dokázal bodovať.